V tomto vlogu sa pozrieme na to, ako si tuto Karči ešte aj s Aďom vybudovali spolu vlastnú apku, ktorá naskenuje jedlo a urobí z neho 3D model a takto si môžu reštiky nahnať vlastne zákazníkov, lebo to je niečo cool, že vidíte tam to menučko pred sebou, pekne sa vám akože zobrazí na stole a mal by to byť dobrý marketingový tool pre tie reštiky. Niečo som zabudol, Karči? Myslím, že nie. Naša primárna vec, čo robíme, sú 3D modely, teda vlastne prídeme do reštaurácie a naskenujeme 3D modely všetkých jedál. Môžete si vymnúť, že keď Karol otočí hlavu takto do strany, tak je to kvôli tomu, že chce ukázať mulet. Je to veľmi očividné, no? Áno, počúvam? Dobre, tak už sa na teba nebudem pozerať. No a my sa hľadáme. Čo robíme? My sa ako hľadáme a vymýšľame ďalšie featureky, ktoré tam chceme eventuálne pridať, ale zatiaľ momentálne primárnou vecou je 3D modely všetkých jedál, cool appka, cool to vyzerá, cool menu. A tu sme išli do Trnavy do takej fancy novej Asian Fusion reštaurácie a chalani si vlastne prvýkrát testovali na ostro, ako to bude s tým menučkom vyzerať a ako to vedia urobiť on the spot a boli sme tam vlastne všetci spolu. Takže... Na ostro v zmysle holí. Robíme veľmi zložitý proces, ktorý sme museli chodiť na univerzitu a síce dostávame fotky cez airdrop z iPhoneu do Macu. Takže počkaj, rate my setup, hej? No. Tu máš hneď príbor, že si ready, literally cooking, že? Zarezal som si do bočka. Tak začína sa pracovať, chalani teraz dávajú dokopy prvý testovací model jedla. Najväčší problém, ktorý treba vyriešiť, najväčší bottleneck, cez ktorý sa treba preniesť, je, že jedlo na tanieri sa odráža a Karol mal kopec problémov s tým, že sa mu odrážalo jedlo. No a teraz sme sa to snažili nasvietiť ten setup box čo najrovnomernejšie na to, aby tam tie odlesky boli čo najmenšie. Že? Čiže to vytváranie modelov na začiatku šlo celkom dobre, ale jeden z tých modelov sa trošku akože skurvil. S prepáčením. No a s tým modelom, ktorý nevyšiel, tak sme si povedali, že trošku vyprenkujeme majiteľa, tak lebo je to taký týpek, tak spravíme z neho srandu. Tak sme mu ukázali s tým, že takto bude celé vyzerať a čakali sme, že ako sa bude tváriť, že či bude taký, že super a... Najskôr sa tváril, takže nie, že... Najprv nevedel, čo povedať. No okej. Nevedel, čo povedať a potom sme vyšli s pravdou von, že to je iba... Plank. No a takto to vyzeralo. Tu máme vedúceho. No, tak čo vravíš na to? Dobre to je? To je hurikán. To budete... To je hurikán nešťastia. More. To je jak zavináč, ty kokos, dole z Teska. Dobre, iba sranda. Tak toto vyzerá. Hop, zdola. Dobre, ne? Perfektné. No, Perfektné. to sme radi. Teraz mi Karči vysvetlí tú mechaniku, že ako sa taký 3D model spraví. 100 000 fotiek na jeden model. Tie potom dáme do mašiny nejakej, počítač to voláme my tak medzi nami a počítač vlastne to všetko spracuje a strašne zložitým procesom z toho vytvorí 3D model. Respektíve je to Mac. Je to Mac. S zložitými procesmi sa vytvorí 3D model. Ešte nie dokonalý, pretože tam vedia byť rôzne veci okolo, čo tam nemajú byť. Ja neviem, napríklad podlaha, spodok a tak. To musíme tanier. potom... Tanier rozstáva. To musí potom v jednom strašne zložitom softvéri, nebudem spomínať. Blendry, nie? Nebudeme robiť reklamu zadarmo. A následne to vieme ako keby nahodiť na internet, akože ľudia vravia uploader, to nahodiť na sieť. A každej reštaurácii vlastne vytvoríme vlastnú doménu. To je súčasťou toho balíčka, hej? To je súčasťou balíčka a vytvoríme subdoménu na našej doméne a tam vlastne majú celé svoje menu so všetkým, čo k tomu patrí. A to je na tom presne zaujímavé, že vlastne keď ho prvotne dáš do tej rozšírenej reality, tak vidíš presne, aké veľké ti príde. Takže to je taká zaujímavosť. Začala sa tu teraz diať extrémna efficiency, lebo chalani prišli na to, že vlastne možno nemusia to fotiť po jednom, ale fotí sa teraz naraz na foťák a naraz na mobil. Čiže teraz sa to takto double-upuje. Teda Martin fotí na foťák, Karol fotí na mobil, Aďo krúti, akože nie je tu ruka, čo nerobí. Až na túto. Len ty nič nerobíš, čo? Že? Mne pribudla teda jedna veľmi príjemná rola a to si... Vypol som ti ho. Hej. Keď on vyhúčal tiež, tak sa ti to... No nie, mám to na mono, aj keby si to zapol, tak viem si separovať tie channely, že to je... Tie všetky jedlá, ktoré napotili, tak tie treba jesť. Natiaľ táto rola pribudla mne a akože ja sa aj veľmi rád chopím. Takže tu máme, sú nejaké veľmi chutné krydielka. Je jedna vec, ktorá vám špecificky robí problém a to sú omačky, nie?
Áno, omáčky sú problémové z jednoduchého dôvodu, že my máme alergiu na omáčky. Prečo robia omáčky problém? Omáčky robia problém, pretože sú veľmi citlivé na odrazy svetla. Keďže my to celé musíme mať poriadne nasvietené, nech to vyzerá dobre. Tak ono to je jednak akože musíme to svetlo tam mať, ale zároveň s omáčkami nie je veľmi kompatibilné a sú tam potom odrazy predmetov okolo. Ale, často dojde k problémom. Ale viete to pracnou robotou niekedy fixnúť. Niekedy tu to vyšlo. Áno, niekedy to vyjde, niekedy to vieme fixnúť a niekedy to je celé na hovno. Chlapi vygenerovali nejaký zaujímavý model. Wow! Čo to vyzerá? No to vyzerá výborne. So, I give it 5 booms. Boom! Boom! OK. Akože 5 booms out of koľko? Out of 5. Oh. OK. No a počas toho, ako sme toto všetko robili, tak došiel Attila. A mega sa mu to páčilo, tak rovno spravil na to reklamu na svoju storku, nie? Áno, za čo mu ďakujeme, ale bohužiaľ to nič neprineslo. Maťo, videl si ty? Ty vole, to je akože úplne brutálne. Dámy a páni, nová technológia v reštauráciách a keď si zvedavý na to, že čo ideš chálovať a náhodou nerozumíš, tak je application, že normálne vidíš to jedlo, že čo budeš chálovať. Poď sem, prosím ťa, pozri. Napríklad dal som si toto s týmto. Tuto vidíš. No a už vlastne, keď tam bol Attila, my sme si potýkali vlastne. Ty ho voláš Attila a on nevie, ako sa voláš. On nevie, ako sa volám, on volá Bráško, kámo väčšinou. Tak už som ho toho spýtal, či proste som nespravil jeden TikTok tanček. Vyšiel od toho, bol šikovný, na prvú župu sme to dali. Šlo mu to, takže chválime. Ďakujeme. Dobre, tak teraz tu dáme látky, dobre? Máči. No vlastne potom, ako sa jedlo nafotí z veľa uhlov, tak potom ho Martin ešte odfotí raz takto na foťačik. A nech tam je ešte aj ilustračná fotka, ktorá je rovnaká ako tá fotka, ktorá ako ten model, lebo keby to boli fotky z iného sessionu, tak by to potom nefungovalo. Čiže umelecké fotky sa robia naraz s tým istým jedlom. To je vlastne tiež novinka, súčasť technológie a doteraz ešte jedla a nikto takto nefotil. Sedí. A čo, a pocity? Pocity sú super. Áno, vyšlo to podľa tvojich predstav dnes? To ti budem vedieť povedať, až keď budem mať modely. Ale zatiaľ, jak sa... Atmosféra fantastická, ľudia fantastickí, pracujeme fantasticky, Martin fotí fantasticky, ja otáčam fantasticky. Takže povedal by si, že ste tým, alebo ako... Povedal by som, že sme rodina. Jedna úžasná vec, vidieť svojich priateľov takto pracovať v obrovskom nasadení. To sú jednoducho, tu je 8 rúk, 4 páry, ktoré všetci robia na jednej veci. A je to vidno, je to cítiť. Sparing chce. Kde máš toho frajera? Doma, práce. Žena doma. Mirku. Chalani idú na posledný model úspešne dokončenej roboty. Nevieme. Ale vieme. Však všetko zatiaľ, čo aj ešte aj omáčku ste parádne spravili, všetko bolo zatiaľ výborné. Nie, prestaň, jo. Nie. Prestaňte, bo zase prídem ku vám domov a budem pozerať autobazén. Ja keď cítim úspech, pozerám autobazén. To vyslovene nádherné pozorovať týchto chlapov pri robote, to je jedna poézia. Každý má svoju rolu v ekosystéme a bez hoci ktorého z tých článkov by to proste nefungovalo. A tak sa proste zišli traja chlapi. To je úžasné, úžasné. Tak druhé natáčanie máme za sebou. Prvýkrát, keď sme to skúšali, veľmi skeptický som bol, ale toto takú eufóriu vo mne vyvolalo teraz, že má to nejaké smerovanie a som rád, že môžem byť toho súčasťou. Áno, som hrdá na svojho priateľa. Švágra. Hej, švágra. Čo sa ti najviac páčilo a čo Najviac sa mi páčila Sabina. Potom, ako vznikol prvý model, Cut, som bol taký, že hej, ale potom sme skúsili spraviť ďalšie modely a tie už boli lepšie, tak to trošku zdvihlo morálku a následne, keď nás napadlo paralelne fotiť aj na foťák, aj na iPhone, bol som taký, že treba ešte dačo. Na takú súvku uvidíš, či použiješ. Ja kedy, hej. Takú súvku, že uvidíš, či da kedy použiješ, alebo nie. Hej. Môžem? Hej. Ja chcem len povedať, že akože každý môže voliť, koho chce. Čo médiá propagujú, to nemusíme proste počúvať. Niektoré sú jedna strana, niektoré sú druhá strana. Každý proste podľa seba. Ja by som chcel poďakovať Adrianovi Rojkovi, že tak 3 roky dozadu nás pozval na Langoš Party. A čo by si vedel na videu, kde poďakovať, iba tak zadáč. Vyšlo to parádne, pán majiteľ si to aj pochválil, jedla vyzerajú super, všetky, myslím, že na pomery v porovnaní. Akože bola to naša druhá reštaurácia, skúšať nám musíme spomenúť a
vyzerá to, ten progres tam je viditeľný a myslím, že to je super, na super ceste. Momentálne trošku ešte potrebujeme času, ale ideme dobrým smerom. Dobre, tak budeme držať palce. 5. vlog. Dan. Kotva. Wow, my sme sa naraz postavili četí. To nepočúva.